Začnem tým, že slávime 350. výročie od slzenia zázračnej ikony v Klokočove. Možno, že je na mieste otázka, čo má spoločné 350. výročie od slzenia v Klokočove, možno aj s vydaním svedectva o tom, ako som prežil ja chorobu COVID-19 sám na sebe. Tak začnem po poriadku. Keď sme pred mesiacom s vladykom Cyrilom boli na návšteve Rakúska a Nemecka, hlavnou možno, že takou cieľovou otázkou alebo líniou nášho pobytu tam bolo ísť a trošku poklopať na dvere bohatých tohto sveta, možno, že aj iných bohatších diecéz, ako sme my, aby nám prispeli práve na výstavbu nového putnického centra alebo putnického domu v Klokočove. A tak, ako to aj sám vladyka Cyril vo svojom svedectve spomenul, išli sme nazbierať nejaké tie koruny a priniesli sme si domov korunu. Ďakujem všemohúcemu Bohu za to, že možno ten priebeh u nás u obidvoch nemal nejaký ťažký dopad alebo nejaké ťažké prežívanie. Možno, že sme to obidvaja aj s Božou ochranou a ochranou a našej nebeskej matky prežili veľmi, veľmi dobre, s veľmi malými dopadmi. Ja som dokonca nemal ani nejakú vysokú teplotu, ani nič. Akurát, že človek bol mesiac zatvorený v dome a tak som si možno, že aj tak uvedomil, že aj takáto obyčajná choroba, aj taký ten zvláštny pocit z toho, že človek je chorý, ma priviedlo možno, že viacej k tomu, aby som sa zamyslel. Jasne, pozreli sme aj nejaký ten spoločný film, aj sa o nás rehoľné sestry, ktorým chcem touto cestou poďakovať, veľmi dobre starali, ale priznám sa, že niekedy človek dôjde až do takej situácie, že musí prísť choroba, aby sa možno že viacej pozastavil, aby sa viacej pomodlil, aby viacej začal rozmýšľať. A to vlastne priviedlo aj mňa k tomu, že musím povedať, že aj táto koronavírus, tento koronavírus, táto choroba, toto onemocnenie mi pomohlo k tomu, aby som sa priznám, viacej pomodlil. Venoval som cez tento mesiac viacej času tej modlitbe. A som veľmi vďačný Bohu za to, len zase na druhej strane je to aj taká výčitka pre mňa, že človek musí až ochorieť, aby si možno, že uvedomil viacej, alebo viacej toho času venoval modlitbe. Keď sme prišli do štádia, že vladyka Cyril už bol negatívny, ja som ešte stále bol testovaný pozitívne, tak vtedy začali prichádzať aj také otázky, že či nie som viacej chorý, alebo ako to dopadne. Taký ten obyčajný ľudský strach. Ale znovu som si uvedomil, že sme v Božích rukách. A minulý týždeň, keď znovu tie výsledky boli také, aké boli, tak som už mi nebolo všetko jedno a začal som prosiť aj našu klokočovskú panu Máriu. Keď som si pomyslel, no dobre, ale až tak som si to nemyslel, že budeme sláviť 350. výročie, ja tam možno, že nebudem môcť byť. Priznám sa, jej som to tak odovzdával, hovoril som jej o tom, ale vidíte, dnes som tu. A som vďačný Bohu za to, že možno, že niekto povie, že to bol normálny priebeh, že to trvá mesiac, keď sa človek z toho dostane. Ale prečo by sme neverili k tomu, že Matka Božia možno, že aj v tomto prípade, v mojom teda, urobila možno taký menší zázrak. Nebolo to isté, nebolo to suverénne, že ja som možno, že dneska nemusel, alebo musel byť v Klokočove, a ja to vkladám aj do jej rúk, do jej ochrany. Bol som na výsledky, bol som aj na vyšetrenia teda krvi a v krvi mi
zvláštnym spôsobom ukázalo, že ako keby som nikdy nebol ani postihnutý touto chorobou COVID-19. Tak som si vtedy uvedomil, že asi predsa tá naša nebeská matka, ktorej 350. výročie oslavujeme, možno, že chceli sme viackrát tak pritiahnuť ľudia, hovoriť o tom, ale ona veľakrát pozerá na srdce konkrétne každého jedného z nás. A konkrétne možno, že aj toho môjho. Že mi chcela ukázať, že ja sám potrebujem uzdravenie, ja sám potrebujem obrátenie. A toto 350. výročie možno, že malo veľký význam aj pre mňa osobne, pre moju osobu. Tak som veľmi vďačný, že dnes sme tu, že oslavujeme tento jej veľký sviatok, že už 350 rokov prichádza, dotýka sa srdca, uzdravuje tých, ktorí k nej prichádzajú. A ja som veľmi rád, že môžem vydať toto svedectvo, že aj ja konkrétne osobne v tento rok jej môžem ďakovať za uzdravenie, možno, že za zamyslenie, že či idem dobre po tej svojej duchovnej ceste, aj keď som generálnym vikárom, aj keď som kňazom, že ma trošku tak pozastával, aby som možno viacej času venoval tej modlitbe, ktorá možno, že veľakrát popri všelijakých tých povinnostiach, ktoré človek má, ostáva niekde tak bokom. Som rád, že tu dnes môžem byť a ďakovať jej za to, že aj ja som jeden z tých, ktorých ona ochraňuje, ktorých ona vedie už celých 350 rokov.